Čo pre nás znamená automatizácia? Je to cesta, ako napredovať. Sú to inovácie, ktoré prinášajú pokrok a pomáhajú nám uspieť na globálnom trhu. V špecifických podmienkach výroby svetlometu je opakovateľnosť automatizovaných procesov pridanou hodnotou pre finálny produkt. Výzvou sa pre nás stala eliminácia ľudského dotyku s dielmi, odbúranie nadbytočnej manipulácie a balenia, objektívne vyhodnocovanie dekoratívnej kvality dielov. Naša vízia o manipulácii s dielmi, náhodne umiestnenými v priestore alebo v balení, nás priviedla k využitiu vedomostí z oblasti optickej kamerovej kontroly, umelej inteligencie a princípu triangulácie.